Správy televízie Severka. V parku Ľudovíta Štúra na Bôriku otvorili prvý verejný workout park v Žiline. Celá myšlienka vznikla v hlavách nadšených mladých Žilinčanov, ktorým takáto možnosť športovania v meste chýbala. Pomocou europrojektov získali čiastočné financie a po dohode s mestom a sponzorom sa pustili do výstavby. Celý projekt stál približne 27 tisíc eur a do výstavby sa okrem iniciátorov zapojili i mnohí mladí ľudia. Už keď sa začalo pracovať na tom, tak prišli chalani, kopali základy, betonovalo sa, čo už z toho bolo vidno, že majú evidentný záujem o to, aby to naozaj reálne fungovalo. A tak sa mesto rozhodlo tento i podobné projekty do budúcna podporovať. Workout Park sa už počas výstavby stal miestom, kde sa stretávajú mladí ľudia a mnohým dal priestor, ako zmysluplne tráviť svoj voľný čas. Mladí ľudia prestali fajčiť, piť a venujú sa tomuto športu, venujú sa sebe, chcú sa zlepšovať a možno to nebude len tým cvičením, ale potom aj v svojom živote, že budú lepší k ostatným ľuďom a budú pomáhať a tak. Organizujeme tréningy 3-krát do týždňa pre verejnosť, pre Žilinčanov. Máme na Facebooku stránku, tam ohlasujeme tie tréningy. A chodí nás stále viac a viac. Mladí, takí starí ako ja, potom dospelí ľudia. Bez ochotných sponzorov by nebolo možné takýto park vybudovať a preto iniciátori oslovili niekoľko menších i väčších firiem. Naša spoločnosť sa zaoberá okrem dodávky a návrhov detských ihrísk aj dodávkami fitparkov, takzvaných fitparkov pre seniorov a najnovšie aj workoutových zariadení pre takúto komunitu mladých ľudí, ktorí na tom cvičia a dokážu neuveriteľné kúsky. No a keď sme sa dozvedeli, že v Žiline idú vyrásť takéto parky, tak vzhľadom na to, koľko máme rôznych realizácií po celom Slovensku a ako to býva doma, nikto nie je prorokom doma, ešte nemáme riadny projekt, tak sme sa rozhodli výrazne podporiť vznik takéhoto projektu tým, že sme navrhli mestu nejakú spoluúčasť na tomto projekte s tým, že my sme zainvestovali zhruba polovicu tohto projektu, dodali sme bezplatne prvky, ktoré tu vidíte osadené. No a teda povedať, že sa jedná o prvky mimoriadnej kvality a trvácnosti, že to nie je teda len na jeden alebo na dva roky a preto aj tá cena, aj ten vôbec celý ten dizajn a funkcionálnosť je úplne kdesi inde ako možno nejakých lacnejších riešení. Ten projekt myslím, že stál za to a tá odozva, ktorá je od chlapcov, je len teda pozitívna, tak dúfam, že sa im to bude páčiť. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.